You're too late to stop it anyway. It's never too... Celkom kvalitné RPG, ktoré sa nám pred časom prezentovalo na PC platforme, dostane aj svoje konzolové verzie, ktoré prídu na trh zhodne 3. augusta. Hra nás prevteli do kože kapitána pirátskej lode a zároveň nás vhodí do obrovského sveta plného nepriateľov, získavania skúseností či preskúmavania sveta. Treba však dúfať, že port nedopadne tak ako pri predchodcovi a aj konzoloví hráči si budú môcť vychutnať kvalitné RPG. Damn fool. You really think you can make a difference? It's too late. It will destroy everything. To bring down the sun on Yi, we have to take down the people who support them. We want the Red Poles, the lieutenants, and most of all, the Dragonhead. Hra, ktorá si vo veľkom zakladá na otvorenosti herného sveta, sa bude snažiť ponúknuť lepší zážitok ako jej konkurenti, čo však vzhľadom na problémy pri vývoji hry nemusí byť tak isté. Každopádne hru môžu predať svieže nápady, ktorými sa prezentovali ukážky, kvalitný príbeh a nepochybne aj atmosféra žijúceho mesta. Ako táto dlho vyvíjaná hra dopadne, zistíme už 17. augusta na PC, Xbox 360 a PlayStation 3. That's the attitude that makes us strong. Loyalty, discretion, used to be more common. Jedna z najočakávanejších hier letnej uhorkovej sezóny prichádza s predzvesťou smrti, ktorú reprezentuje jej hlavná postava. Aj keď bola jednotka výborná, tak mala svoje muchy, ktoré sa bude snažiť napraviť práve druhý diel, ktorý však vyzerá lepšie vo všetkých smeroch. No tu už príde na rad porovnávanie, a to hlavne v aspektoch originality či zmien oproti predchodcovi. Či hra za smrť obstojí, uvidím už 21. augusta na PC, Xbox 360 a PlayStation 3. Muky, ktoré doteraz prežívali konzoloví hráči, sa dostanú aj k hráčom na počítačoch, a to priamo v kompletnej edícii tejto hardcore RPG hry, ktorá bude obsahovať všetky vydané DLC. Zároveň však sami autori priznali, že s portom majú veľké problémy, a tak treba iba dúfať, že ju napokon zvládnu a že nám 24. augusta prinesú zážitok porovnateľný s konzolovými sestrami. Hra, ktorá sa vôbec nebojí byť originálna, čo je vo svete, v ktorom stále vládne World of Warcraft, vec vítaná, no zároveň sa môže stať aj dvojsečnou zbraňou. Každopádne už bolo dostatok beta testovaní, aby si fanúšikovia jednotky hru osahali a zistili, ako je na tom jej pokračovanie. Všetci priaznivci MMORPG hier si môžu zaškrtnúť dátum 28. augusta, kedy hra príde na pulty obchodov.